Projekt 3 dni pre hrdinov je súčasťou veľkého cezhraničného projektu, ktorý realizuje Rada mládeže Trnavského kraja v rámci cezhraničnej spolupráce s českými partnermi. 4 regiony pro mladé, tedy oficiální projekt je 4 regions for youth. V angličtině píšeme to se čtverkou, takže to takové dneska trendy. A tento projekt je v podstatě projektem přeshraniční spolupráce mezi Českou republikou a Slovenskou republikou. Zapojili se 4 regiony, Jihomoravský kraj, tedy prostřednictvím Jihomoravské rady dětí a mládeže, Zlínský kraj, prostřednictvím Zlínské rady, Trnava a Trenčín, a v podstatě tím hlavním nositelem je ta slovenská strana. My jsme hlavním přeshraničním partnerem. Je to obrovský festival dobrovolnické práce, což je přesně to, co dělají naše sdružení, které sdružujeme v Jihomoravské radě. Je to tedy přesně to, co bychom rádi prezentovali veřejnosti, že je tady spousta dobrovolníků, spousta lidí, kteří dělají něco smysluplného zadarmo ve svém volném čase, a měli bychom si toho jako cenit, měli bychom o tom vědět a měli bychom tuto práci podporovat. Snažili jsme se urobit ten projekt čo možno nejzajímavější a i mediálně ho zpropagovat, takým spôsobom, aby verejnosť vnímala mladých ľudí ako tých, ktorí chcú veci zmeniť, ktorí majú myšlienky, majú aj chuť, majú energiu a vedia veci pohnúť tak, aby pomohli sami sebe a pomohli aj komunite. My sme ho nazvali 3 dni pre hrdinov, pretože máme za to, že ten, kto robí vo voľnom čase prácu pre druhých a robí to s radosťou a z lásky, je svojím spôsobom hrdina, pretože prináša hodnoty do tejto spoločnosti. Preto chceme zviditeľniť predovšetkým tých, ktorí celoročne robia s deťmi a s mladými ľuďmi. Opravdu sa môžu lidé setkať, môžu spolu dělat nejakú činnosť, ktorú třeba předtím nedělali, a je to pro ně prostor, jak sdílet nějaké prostě zkušenosti jednak s odborníky, kteří nám tady pomáhají, a jednak s dalšími lidmi v podstatě, kteří jsou v jiných školách, v jiných sdruženích a tak dále. Takže prostor pro setkání mladých lidí, a to si myslím, že rozhodně je záslužné. Našou aktivitou v rámci projektu 3 dni pre hrdinov je kompletná úprava exteriéru, interiéru farského centra, namalovanie lamp, zábradlia, brány pri cintoríne a namalovanie autobusovej zastávky. Keď som sa o tejto akcii dozvedela, bez váhania som sa zapojila, pretože si myslím, že je to super príležitosť, ako zapojiť aj mladých ľudí a ukázať aj ľuďom tu u nás v obci, že mladí ľudia vedia aj niečo spraviť. Myslím si, že dobrovoľník je človek s veľkým srdcom, odhodlaním robiť niečo bez nároku na akúkoľvek odmenu pre niekoho druhého. Ja si veľmi vážim dobrovoľníkov, ktorí roky rokúce pracujú vo svojej komunite pre druhých ľudí, častokrát na úkor svojej vlastnej rodiny alebo zamestnania, a robia to s veľkým srdcom, s odhodlaním, s láskou, a nečakajú za to žiadnu odmenu ani pochvalu. Naplní ho to vnútorne, tá aktivita. To, čo spraví, určite sa mu to raz vráti, pretože je to taká investícia do tej spoločnosti, taká ako duchovná investícia, samozrejme. Má z toho dobrý pocit, že urobil niečo osožné, niečo užitočné pre niekoho. A na druhej strane možno, že je to trošku také akože zase zištné. Každý človek sa môže ocitnúť v situácii, keď bude potrebovať pomoc a bude na ňu odkázaný, a bude iste rád, keď mu niekto pomôže. Ja sama som dobrovoľník od svých asi 15 let, do té doby som bola tedy konzumentem té dobrovoľnické práce ve Združení Pionír, čili ja sa nejakým teď
jenom 15. rokem věnuju v podstatě dobrovolné práci. I moje práce pro Jihomoravskou radu dětí a mládeže je dobrovolná, čili já vidím dobrovolnictví jako obrovské hnutí, prostě, které bychom měli podporovat, do kterého bychom se měli zapojit. A kromě toho, že člověk chodí do práce, tak jakoby to dobrovolnictví mu dává jakýsi nový rozměr. Keď člověk je pořádně unavený večer, on se tak lahne a má taký dobrý pocit z toho, že spravil něco užitočné. Já si myslím, že je to něco nenahraditelné a nezaplatitelné. Dokáže to vytvárať vzťahy, pomáhať druhým, je to niečo skvelé. V čase, kedy sme zakladali spoločenstvo na Tulipáne, tak to pre mňa znamenalo strašne veľa. Nebol to len rozumný a dobre využitý voľný čas v okruhu priateľov a známych, ale bol to predovšetkým taký náboj odovzdať sa, doslúžiť niekomu inému a toto sme robili s veľkou radosťou a značením. Ako dieťa som chodila do táborov, ktoré organizovala nezisková organizácia Dom Kasenica. Teraz sa už vlastne spolupodielam na organizovaní ďalších aktivít. Dalo mi to veľa skúseností, spoznala som množstvo ľudí, mám za sebou 15 rokov perfektného života a mám pocit takého naplnenia, že to je dobré. A už má, akože zase deti, ktoré boli kedysi malé, sú už väčšie a väčšie a zase sa vrácajú a hovoria, že teraz ti chceme pomôcť niečím, už sme veľkí, tak to je pre mňa taká krásna spätná väzba. Voláš? Pačko Kopálek. Páči sa ti, čo tu dnes robíte v škôlke? Áno. A chcel by si viac takých dní? Mhm. Prvé dva dní sme najprv prerábali celý stanečný park. Prvý deň to bol také obmedzené kvôli počasiu, pretože nám veľmi pršalo. Najväčší problém bol asi so šmiklavkami, pretože tam nejakí šikovní sprejeri nám to tak postriekali, že to neišlo ani upraviť vôbec nejako. Tak teraz sme si vlastne sami uvedomili, že keď máme nejakých kamarádov z takých radov, že už my sme im fakt dohovorili, že nech už prestanú. Dnes sme si vlastne pripravili pre detská rôzne stanovištia, v ktorých sa vlastne mohli zúčastniť. Každý, kto sa zúčastnil, dostal výtlačky a ten, kto dostal všetky výtlačky, tak vlastne dostane potom darčeky, sa zaradí do žrebovania. Jednoducho toto je správna vec, je to nezištné, detská majú trochu radosti a ja sama som sa sem chodievala úplne celé detstvo hrávať, takže naozaj taká nostalgia, že strašne sa mi páčilo, že teraz čo je zase také, ako keď som bola ja malá a mala som možno sa tu hrať, také pekné, ako to bolo nové. Mi sa najviac páčilo, jak sme sa šmíkali. Tancovali sme, šmíkali sme sa, kreslili sme, chodili sme s lyžičkou, s vajíčkou. Napríklad sme chytali rybičky, sme hádzali tam cez to také okienko, loptičky. Mi sa páčilo najviac vila, princezna. Dnes je mladý človek vystavený mnohým pokušeniam a motivácia robiť niečo bezodplatne vo voľnom čase je veľmi slabá. Je to tým, že sú mnohé lákadlá, mladí častokrát aj majú peniaze a je veľa komerčných ponúk, ako využiť voľný čas, ako ho stráviť pasívne tým, že konzumujem niečo. Myslím si, že každý mladý, ktorý si vyberie inú cestu, takže miesto konzumovania pripravuje program pre niekoho iného, že ho trávi aktívne, je svojím spôsobom hrdina tejto doby, pretože nejde s tým hlavným prúdom, ale snaží sa ísť svojou cestou a ak popri tom robí aktivity, ktoré sú prospešné pre iných, tak môžeme povedať, že je to
svojím spôsobom hrdinstvo. Dokážu dať kus svojho ja pre komunitu a vlastne robia to, keď to povieme, za Pán Boh zaplať, tak je to pravda. Tak či mám nejakého hrdinu? No, v tejto rýchlosti ma asi nikto viac nenapadne ako moji rodičia. Mama a otec, ktorí nás vychovali, ktorí vychovali 4 deti, tiež v celkom skromných podmienkach, tak za to som im asi maximálne vďačná a sú to pre mňa hrdinovia. Sú to možno také vzory, ktoré ma inšpirujú k tomu, a k tomu, aby som možno aj ja sám robil mnohokrát to, čo robím, a ma to mnohokrát pozbudzuje. Hrdinom je moja manželka napríklad, že akceptuje moje dobrovoľnícke aktivity. Jak tak prechádzam tým, čo žijem, tak vždy sa na ne niekto, buď z mojich kamarátov blízkych, alebo ľudí, ktorí si veľmi vážim práve za také tie malé hrdinstva. Či už človek sa rozhodne urobiť dobrú vec, alebo urobí niečo. Proste to hrdinstvo je podľa mňa naozaj v takých tých dobrých rozhodnutiach. A to niekedy aj malé dobré rozhodnutie urobiť veľmi ťažké. Asi nemám hrdinu v tom zmysle, že by som mal nejaký idol, za ktorým idem, ale určite aj v mojom živote bolo veľa veľmi pozitívnych osobností, ktoré ma naplnili a ktorí ma nasmerovali. Mamu? Mám napríklad. Jednu aktivitu, značenie turistických chodníkov, čo je moja, jak sa hovorí, srdcová záležitosť, nám pomáha realizovať dobrovoľník, ktorý má okolo 70 rokov. A on s tými mladými chlapcami dnes je v horách a značkuje. Čiže to je tiež takým svojím spôsobom vzor, že nezáleží, či je dobrovoľník 18 alebo 80 ročný, ale či má záujem robiť. No tak pre mňa môj najväčším hrdinom Ježiš, takže pre mňa je to proste vzor, ktorým chcem ísť a podľa ktorého sa budem chcieť snažiť správať, a to je môj základ. Takže. Vy čo tu robíte? Malujete si niečo, áno? Ahojte, jaký ste krásny, ako sa voláte, poviete mi? Ako sa voláš? Ty máš také krásne meno, ty si Jakubko? Áno, a koľko máš ročko? Koľko máš? 5? Koľko, Lukáš? Burka volá, nevládzem ísť. Burke raptá, mal by si prísť. Burke mám strach, na náš skromný cít sa dá. Cieľom tejto aktivity alebo akcie je trošku spríjemniť alebo skrášliť život detí, ktoré žijú v veľmi takých zlých životných podmienkach v sociálne vylúčenej lokalite, a zároveň aj zapojiť rodičov, aby aj oni sa trošku zapájali do aktivít s deťmi. Môj hrdina? No, moji hrdinovia sú určite deti a ich rodičia z Koburgovej ulice. Keby som sa na nich nepozeral takýmto pohľadom, aj keď možno druhí majú skôr opačný pohľad, že sú to antihrdinovia, tak pre mňa sú to určite títo ľudia hrdinovia, pretože dokážu prežiť v takýchto ťažkých životných podmienkach. Ak môžem ľudí potešiť svojou prítomnosťou, tak je to určite super a fajn. A keď som to naozaj dnes videla, že tí ľudia boli naozaj šťastní, že sme tam išli, a som na chvíľku, na 5 minút, že sme sa s nimi porozprávali, možno trošičku zahrali s tými deťmi, tak myslím, že takáto vec určite má zmysel. V myšlienkach túlam sa a mám dosť tých chvíľ. Iba s tebou chcem ísť niekoľko míľ. Tri dny pre hrdinov z pohľadu kontextu celého projektu, teda všetkých tých štyroch regiónov, bol určitým spôsobom vyvrcholením,
projektu 4 regióny za mladých, pretože bola to najmasovejšia a najmohutnejšia kampaň, pri ktorej sa zviditeľnili mladí ľudia. A urobil sa taký určitý most medzi týmito 4 regiónmi, ktoré využili 3 dni na to, aby robili niečo prospešné pre svoju komunitu. Mladí ukázali, že vedia dať niečo zo seba a povedať áno, sme tu a nedávame len ruku, alebo neotrčame len ruku na to, aby ste nám dali, ale aj my vieme dať. Veľmi som bol nadšený z prístupu mladých ľudí. Vôbec ich nebolo treba nútiť k tomu, aby si vymysleli nejakú činnosť. Práve naopak, sami boli v tom aktívni. Bolo to dosť náročné aj na tú koordináciu a podobné veci, nakoľko tu bolo zapojených viac ako 1000 dobrovoľníkov. A na druhej strane pozitívum som videl v tom, že skutočne sa do toho zapojili ľudia, ktorí boli ochotní, a takisto aj keď nastali nejaké problémy, tak boli tolerantní, vedeli ako ich vyriešiť ku všeobecnej spokojnosti. Keby sme nemali okolo seba dobrý kolektív, tak by sme neurobili nič, lebo jeden človek neurobí nič, ale dobrý kolektív, dobrá partia spraví veľa. U každého to bolo iné, ako prežíval túto akciu. Záležalo to asi o to, že akou mierou sa zapojil, akou mierou prispel, čo osobne to jemu dalo. A myslím teda aspoň po niektorých tých rozhovoroch, že väčšina tých ľudí bola skutočne obohatených. Našim cieľom aktivity je vypratávanie krypty, čistenie krypty, tak sa to volá oficiálne. Pre mňa to bolo taká výzva a osobne tejto krypte mám veľmi dobrý vzťah, keďže teda som niekoľko rokov tu ministroval a ešte teda v tých takých detských časoch sme sa sem chodili pozerať, takže to bol taký zážitok pre mňa. Prečo si sa rozhodol zapojiť do tejto aktivity? Rozhodol som sa hlavne preto, lebo rád pomáham ľuďom a rád sa snažím pomáhať, keď sa dá. A po druhé milujem históriu. A keďže mi povedali, že budem v takomto priestore, ak je toto, tak určite som si to hneď chcel ísť pozrieť, lebo nikdy som nemal tú možnosť sa dostať do nejakých katakomb alebo takéto niečo. A to bych vidieť týchto stovky hrobov proste okolo, je to zvláštne, ale je to super. Má podľa teba zmysel byť dobrovoľníkom? Ako zmysel to určite nejaký má. Ako pre tých dobrovoľníkov to dá určite nejaký dobrý pocit, že niečo spravili. A pre tých ľudí okolo ukáže to, že tí ľudia to nerobili pre peniaze a že majú srdce nejaké a proste, že urobia to pre nich. Takže... Mama was queen of the mambo, papa was king of the Congo. Deep down in the jungle, I start banging my first bongo. S mojimi kamarátmi, s mojimi animátormi sme sa rozhodli, že spravíme aktivitu, budeme čistiť graffiti, nelegálne. A takisto ponúkneme priestor pre legálne graffiti. So I play my boogie for the people of Big City, but they don't go crazy when I'm banging on my boogie under. Tak som mal pocit, že tieto aktivity, ktoré sú založené na báze dobrovoľnosti, ono to tu vždy bolo a myslím si, že je to veľmi také dôležité, aby aj niečo robili ľudia len tak z presvedčenia, nie preto, že sa to má alebo musí, ale proste naozaj, že niekedy je dobré robiť správnu vec a len tak. Podstatné je to, že sa zbudilo v nich nejaké povedomie voči svojmu prostrediu, voči svojmu mestu, voči svojmu kraju. Mladí ľudia by sa mali všímať svoje okolie, nesedieť doma len pri počítačoch a chodiť po zábavách, ale všetky tieto aktivity, ktoré sme tu videli, si myslím, že im pomôžu pri naštartovaní do života.
Pracovať v dnešnej dobe vo voľnom čase na úkor svojej rodiny, aj teda svojich kamarádov, svojej voľného času, svojich záujmov a venovať sa tým druhým a zadarmo v podstate, ja si myslím, že to treba oceniť. A každý jeden, či to je mládežník, alebo je to dospelý, ktorý ešte pracuje s mladými, je jednoznačne hrdina. S takýmito aktivitami mala začať samospráva aj sama a nie čakať na aktivitu od mladých ľudí. This is how we do. It's Friday night and I feel alright. The party's here on the west side. Cítiš sa byť ty hrdinom? No, myslím, že táto situácia mi dáva tú možnosť a je to úplne super pocit. A tak no, možno troška. Ja takým malým, pretože ja som veľmi k tomu neprispel, ale skôr tí, čo boli so mnou. To všetko môže byť podľa teba hrdinom? No, podľa mňa hrdinom môže byť každý, len do toho tajba chuť. Každý, kto chce, stačí len sa trošku posnažiť. I've been to a lot of projects because I'm in the delegation of Upper Bavaria, and so we've seen a lot of very interesting projects and a lot of young boys and girls working very hard and with fine results, very fine results, yeah. Myslím si, že tie 3 dni boli troška aj také edukatívne v tom zmysle, že mladí, ak priložili ruku k niečomu, tak už to nie je len nikoho, ale je to aj ich. Verím, že mnohých toto práve naučilo, táto činnosť, tomu, aby si vážili aj ten spoločný majetok, aj tie verejné priestranstvá. Z toho pohľadu ponímam tie 3 dni ako určitý taký výchovný moment. A na druhej strane viem, že aj tie organizácie, ktoré boli zapojené, aj týmto projektom získali nových nadšencov, nových členov, čo je veľmi pozitívne. A myslím si, že takéto aktivity by bolo vhodné organizovať častejšie. Toto nie je, že títo ľudia, ktorí sú tu, ktorí robia, že sú to len chvíľková záležitosť, že sme ich zohnali od niekaľ a na niečo nahovorili. To sú ľudia, ktorí robia v svojich základných organizáciách, detských a mládežníckych, v mestách, dedinách, obciach, v neformálnych skupinách, ktorí pravidelne vykonávajú tú činnosť takú, dobrovoľnícku by som to nazval. Co mě tedy překvapilo velmi příjemně, byl fakt, že spousta těch projektů, spousta těch jednotlivých aktivit se zdá, že bude pokračovat i bez vlastně toho projektu dále. Že ti dobrovolníci dál budou chodit, úplně typicky to bylo vidět v domově důchodců, kde vlastně oni učili seniory práci na počítači a zdá se, že ti seniori z nich byli tak nadšení a v podstatě i ti dobrovolníci byli natolik jakoby nadšení tou aktivitou, že tam budou chodit i nadále a rozvine se nějaká další spolupráce, čili to je v podstatě celý nový projekt, který poběží sám od sebe a myslím, nám se ho podařilo takhle prostřednictvím 3 dny pro hrdiny nastartovat. Táto spoločnosť a hlavne ľudia potrebujú vidieť, že skutočne tento svet není len o peniazoch a že tí dobrovoľníci, respektíve hrdinovia, môžeme povedať, robia prácu, ktorú možno počas celého roka nevidno, ani sa to proste v ekonomike sa to nejako nevykazuje, nemeria nič podobné. Ale treba si uvedomiť stále, že je to práca, ktorá tiež znamená určitú pridanú hodnotu pre celé okolie, v ktorom títo ľudia žijú.